Tak ja by som ho zhodnotil veľmi pozitívne, keďže sme odohrali veľmi dobrý zápas. A hlavne ten prvý polčas, kde sme boli, dá sa povedať, lepší ako súper. Mali sme viacej z hry, držali sme loptu, vytvárali sme si šance. Aj keď sme prehrali 1-0, sme sa dostali naspäť do zápasu a myslím si, že sme odohrali veľmi dobrý zápas s kvalitným súperom. Tak ja by som to nejako nehodnotil, že ja odo mňa to išlo, ale som vyhral iba súboj proste a tá lopta išla do medzi otvorenú obranu a tam už naši útočníci si to proste poradili si a je to ich zasluha, ja som len vyhral súboj, takže to nič nejako neznamená. No tak je to príprava, takže očakávam, že budeme hrať viacej, keďže nás nie je ani veľa, takže ja som len rád za každú minútu, že môžem hrať a môžem nabrať skúsenosti aj v príprave, môžem sa dostať do formy a samozrejme, že mi to môže pridať aj do sezóny. A tak nie, tak ja už som zvyknutý od malička, som takto chodieval, som žil sám viac menej, takže sústredenia, mám rád sústredenia, tak je to také lepšie aj pre mužstvo, že sa trošku spoznáme lepšie a teším sa už naspäť do Dunajskej Stredy a na ďalšie zápasy. No tak ja v prvom rade sa sústredím na tú Európsku ligu, kde máme dosť takého priateľného súpera, aby som povedal, že OK, sú, dá sa povedať, že takým favoritom, ale myslím si, že sú zdolateľným súperom a my máme tiež svoju kvalitu, kde si myslím, že ich môžeme poraziť a prejdeme do ďalšieho kola a od Fortuna ligy očakávam, samozrejme bude zase ťažké, tam je veľa vyrovnaných mužstiev a tá liga bude opäť náročná. Ja som to aj spomínal už chalanom, že proste nemôžeme sa sústrediť na Európsku ligu a potom ideme do Podbrezovej a nezachytíme úvod, takže musíme sa sústrediť na obi dve súťaže a hlavne si myslím, že zachytí ten úvod, lebo keď nezachytíme úvod, potom už môžeme strácať nejaké tie body a doháňať to nebude potom ľahké. Tak ja sa veľmi teším, bude to opäť výborný zápas s výborným súperom pred domácim hľadiskom, kde bude, očakávam, aspoň takých 5-6 tisíc ľudí a to je niečo neskutočné, keď prípravný zápas odohráte pre takú kulisu. Super.